Já vás zdravím, paní Věru Adel. Já jsem vám touto cestou chtěla velice poděkovat za úžasný resort Aquatropical, který jste mi doporučila a který jsem vlastně díky vám koupila a splnil se mi tak můj sen. Chci všem přátelům říct, že jednání a vlastně abych dosáhla tohoto cíle, tak za pomoci Věry Adel, která se mi plně věnovala a opravdu dělala všechno pro to, aby jsem měla smlouvu, zajišla se mnou právníkovi a ke všem, takže jako prostě netrvalo to dlouho, bylo to hned, pracovali jsme spolu online a musím říct, milí přátelé, že opravdu to stojí za to se vždycky setkat s člověkem, který vám to všechno umožní. A teda paní Věra Adel je jedna z těch, která mi to dnes to všechno umožnila, zařídila a já teď spokojeně můžu navštěvovat apartmán, který jsem si pořídila bez jakýchkoliv problémů. A vždycky, když jsem tady v Hurkátě a něco potřebuji vyřídit, zařídit, tak se na ní můžu obrátit. A to je pro mě to nejdůležitější. Proto vám strašně moc děkuju, paní Věro. Ještě jednou budu ráda, když se zase setkáme. Já dneska odlítám a budu ráda, když budeme neustále spolu v kontaktu, což vy jste člověk, který nemáte s tím problém. A vždycky jistě, když jsem vám zavolala, tak jste neměla problém mi ve všem pomoci. A proto, milí přátelé, pokud budete někdy kupovat v Hurkátě apartmán, tak se obraťte na paní Věru Adel. Je to úžasný člověk a má srdce a ráda vám pomůže a umožní vám splnit váš sen. Děkuji, mějte se moc hezky a ještě jednou moc krát děkuji. Ďakujem za veľmi milú recenziu pani Renátke, ktorá je jednou z mojich spokojných klientok. Pani Renátka si kúpila a vybrala apartmán vo veľmi obľúbenom rezorte Aquatropical, ktorý ale už je bohužiaľ beznadene vypredaný. Keď sa tam niečo objaví, tak už je to vlastne len prepredaj od majiteľa, ktorý ho chce predať a kupuje si niečo iné. Sú tam veľmi priaznivé ceny, je tam vyloženie európska komunita, nie sú tam Egypťania a je tam veľmi veľa Čechov a Slovákov. Majiteľ je veľmi príjemný človek, ktorý sa snaží vychádzať klientom v ústrety. Tento majiteľ ale je vlastne dobrá správa, že má ďalší rezort, ktorý je vo výstavbe, ktorý už ale tiež skoro vypredaný, bude sa vlastne odovzdávať v júni 2024. A tento rezort sa volá Aqua Infinity. V tomto rezorte tiež nájdete veľmi priaznivé ceny a beží tam stále akcia. Keď sa rozhodnete zaplatiť celú čiastku naraz, tak vám vlastne dá majiteľ zľavu 35%. Servisné poplatky sú tam 8% z tej zľavnenej sumy, ktorá sa platí každých 5 rokov. Pokiaľ by ste vlastne mali záujem o bližšie informácie, neváhajte ma kontaktovať. Naša realitná kancelária, náš realitný tím sa snaží vyhovieť svojim klientom. Nie len naša služba nezačína a nekončí len, že vám vlastne odovzdáme apartmán, ale poskytujeme vlastne kompletný právny servis, ktorý ide do hĺbky danej nehnuteľnosti. Pre bližšie detaily ma neváhajte kontaktovať buď cez WhatsApp alebo cez e-mail. No a následne poskytujeme služby zariadenia apartmánov a takisto poskytujeme službu prenájom, pokiaľ by mal niekto záujem alebo vieme doporučiť, ako ďalej vlastne s apartmánom naložiť, pokiaľ ho nechcete vyloženie pre seba. Tiež radíme, ktoré sú najlepšie investičné veci v Hurgáde, pretože záujem o kúpu nehnuteľnosti v Hurgáde v Egypte celkovo stále pretrváva. Takže budem rada, ak sa pripojíte k ďalším spokojným klientom, ako bola milá pani Renátka, ktorej ešte raz ďakujem za toto milé, úprimné video. Všetky vás zdravím z Egypta,
Moje jméno je Vera Adel a jsem majitelkou realitní kancelárie VA Reality.